Ahoj, zdravím vás, milovaní. Ja vás zdravím z tohto slnkom zaliatého ostrova Hvar. I keď posledné dni boli intenzívne, upršané, bola tu búrka a keď sme prišli, tak bol akurát ten veľký super spln, úplnek. A máme teraz otvorenú leviu bránu, takže to je obdobie veľkej intenzity. A u každého z nás sa to nejakým spôsobom prejavuje. Pokiaľ už sme si ohmatali svoju silu a veľmi dobre sa poznáme, tak to môže byť nádherné obdobie, ktoré nám prináša veľké dary. A pokiaľ máme ešte pred sebou nejakú tú cestu, aby sme si sa postavili do svojej sily, vyrástli a uvideli svoju veľkoleposť, tak to môže byť aj obdobie náročné. V každom prípade sú to veľmi, veľmi podporujúce energie, veľký dar, ktorý máme teraz počas týchto približne 14 dní. A je to obdobie, ktoré sa týka sily. Ano, sila je to slovo, ktoré sa hodne propaguje s levou bránou. A preto aj ja som sa zamýšľala nad tým, čo to vlastne je tá sila, ako to vypadá, keď stojím vo vlastnej sile. Čo mi silu berie, kto mi silu berie. Takže vás pozývam tiež do toho, aby ste sa zamysleli nad týmito vecami, pretože náš vnútorný dialog určuje našu cestu. Podľa toho, nad čím rozmýšľame, čím sa zaoberáme, tak to si priťahujeme do svojho života. No a u mňa tá sila, na ktorú si prichádzam svojim životom, sila pramení z hlbokého sebe poznania. Poznania seba, všetkých častí seba. Časti, ktoré nechcem vidieť, nechcem prijať. Veci, ktorý hlavne sila, ktorú neprijímam, sa často potom prejaví ako veľká destruktívna moc. Lebo všetci vieme byť destruktívni, všetci vieme ubližovať, všetci vieme manipulovať. A všetky tieto veci pramenia z toho, že sa nechceme postaviť do svojej vlastnej sily. Keď ju budeme používať každý deň, tak bude menej a menej situácií, v ktorých nám máme pocit, že nám niekto silu berie, alebo je sila zneužitá a my sme destruktívni a my ubližujeme. Takže, aby som sa dostala k pointe, ale ide o to poznať seba. Akékoľvek iné pre mňa, je to tak pre mňa, no, akékoľvek iné cesty k sile sú pre mňa zavádzajúce alebo nie sú efektívne a nie sú dlhotrvajúce, nie sú stále. Ale ako náhle idem do poznania seba, všetkých častí seba, do najväčšej úprimnosti k sebe samej, tak tam ja stojím plne, pevne a som odolná. No, keď niekto zvonka príde a niečo mi povie, nejak mi ublíži, pretože sú tu bytosti alebo síly, ktoré vedia pichnúť do tej našej najväčšej rany, čo to nám berie silu. Keď máme nejakú veľkú ranu, nejaké trauma, niekto nám do toho akoby posolí, do tej rany sa hovorí. Ale keď my poznáme seba, poznáme aj to zranenie, nemusí byť uzdravené, nemusíme byť dokonalí, len o ňom vieme. Vieme, aha, tu nám to bolí, toto som ja, áno, o tom viem. To je všetko. O tom viem, tak nás nič neprekvapí a nič nás neskolí. Stojíme pevne. Stojíme obnažení v absolútnej transparencii, v absolútnom poznaní seba. Toto je pre mňa sila. Toto je moja sila, v ktorej ja stojím. A ako náhle cítim nejaký diskomfort, cítim aj s mužom, pre mňa najväčšie skúšky sú u nás vo vzťahu s mojim mužom, kedy cítim, že začínam byť nervózna, začínam byť nespokojná, tak ako náhle si vleziem do absolútnej úprimnosti, začnem sa pýtať seba, ako sa mám, čo sa deje, ano, začnem hľadať a v tom seba poznaní, a ešte začnem o tom hovoriť so svojím mužom, ja sa cítim tak, deje sa mi toto, neviem prečo to mám, asi to súvisí s tým, blablabla, a ja všetko to donesiem na povrch znútra von a ja spoznávam tým seba zase o ďalší kus viac a zase stojím potom vo väčšej sile. Práve tá sila spočíva v tej krehkosti a zraniteľnosti, v tom, že si dovolím ukázať svetu aj tie svoje rany. Tam je taká obrovská sila,
je to presne ten opak, ako nás učia filmy, učia nás všetci okolo, že musíme stať tvrdo, hej, nezlomný, neukázať svoje slabiny. A je to presne naopak. Takže toto som vám dneska chcela zdeliť a pozvať vás k tomu, aby ste sa aj vy zamysleli nad tým, v čom spočíva svoja sila, kde sa potrebujete ešte lepšie spoznať. A preto vlastne je Human Design je jeden z mojich nástrojov, ktoré používam na hlboké sebepoznanie, pretože mi dáva zmysel a veľké pochopenie samej seba. A preto by som vás rada aj pozvala na seminár, ktorý robíme s Lenkou Lipenskou 8.8. Je to práve v období, kedy je Levia brána najintenzívnejšia, takže môžeme využiť tieto energie, ktoré nám sem prúdia, na to, aby sme sa postavili do svojej sily skrz sebepoznanie a skrz prepojenie jeden s druhým v láskavom kruhu, ktorý tvoríme pre vás. Tento seminár je online. A pokiaľ by niekto nemohol sa ho zúčastniť alebo nemôže ho vidieť celý kvôli práci alebo iným povinnostiam, tak je možné si ho potom pozrieť zo záznamu. A my s Lenkou tam berieme v úvahu každú jednu Human Design mapu vás, takže pri prihlasovaní je treba udať aj údaje o narodení. Samozrejme nie je to nutné, ale väčšina ľudí, ktorí k nám idú, idú práve z toho dôvodu, že sa chcú lepšie spoznať. Takže vás takto pozývame na tento seminár. A ja vám prajem krásne obdobie Leviej brány, nech si kdekoľvek. Ja si tu idem užiť more, ktoré je dneska konečne prvýkrát kľudné. Doteraz to bola riadna divočina, sme sa hádzali do vln. Takže vás zdravím, užite si to, užite si seba. Nedovolte nikomu a ničomu, aby vám vzal vašu originalitu, váš jedinečný prejav. A buďte k druhým láskaví, súcitný a buďte aj k sebe súcitný a láskavý. Nebuďte na seba tvrdý. Sme tu preto, aby sme si to užívali, aby sme sa smiali. My sme všetci sme božské vedomie. Je to len hra, toto telo, tento život, tieto deti, tieto vzťahy, tieto materiálne veci. Je hra. Poďme sa hrať. Ahoj.